To tam letí lietadlo, ja sa strašne môj výšok, tyjo. Čaute všetci fanúšikovia lietania, zdraví vás Bratko z Erine Cafe. Sme práve v Prahe na letisku Ruzyne a tuto s mojimi dvoma kamarátmi si ideme zalietať na simulátor Boeingu 737. Sme fanúšikmi letectva a prvýkrát si ideme vyskúšať simulátor Boeingu. Sme radi, že je takáto možnosť tuto s Bratkom v Iné Cafe. Tešíme sa, sme fanúšikmi aj jeho kapely, aj lietania. Tak som zvedavá, že aké to dopadne a aké budeme mať z toho nakoniec pocity. To je nejaký vrtuláčik, hento. My poletíme normálnym veľkým Boeingom. Je to super, oni idú prvýkrát. Keby som nemal tú možnosť, tak určite by som ju využil, lebo ja by som si zalietal Boeing, tak som si musel spraviť všetky kurzy a celý piloťak na to, aby som si mohol do toho sadnúť, lebo ten prvý pocit, keď som bol prvýkrát v živote za banánmi, hoci simulátorov, lebo ten je taký istý ako v podstate na 95% taký istý ako je veľké lietadlo, tak ten bol úžasný, bolo to fakt perfektné. Keď sa vybúrajú, tak sa vlastne nič nestane, lepšie ako keď bol na živej mašine, ale zvládnu to. Oni už pár hodín majú, aj si lietajú doma na počítači, takže určite to zvládnu. Teraz mi je veselo, lebo nemám preskúšaný, ale vždycky, keď sa mi idem, tak na depresie, pretože viem, čo ma čaká, všetko, nič mi nebude fungovať. Ale to je na inokedy, to sú naše výcviky, toto sú len také holiday, lietania a to je dobré. Teraz sme priamo už na letisku Ruzyne, toto je vlastne budova, kde sa nachádzajú simulátory, či Boeingu, alebo aj Airbusov. Toto celé prebehne, poďme na to. Ten simulátor je skoro taký drahý ako lietadlo. To je pravda, ale zlé pristátie je v podstate lacnejšie na tomto ako na živej mašine. No, začína nám hodina, máme slot, ideme na to. No, už som prvýkrát zacítila nejaké vibrácie, ako na obecnom lietadle, takže už začínam trošku mať taký pozitívny stres. Tak poďme na to teda. Dúfam, že ten let prežijeme. Požiadali sme obsluhu, aby im nastavila poruchu podvozka hneď po dosadnutí na zem, takže bude to trošku triasť. O čom samozrejme nevedia. 30, 20, 10. Ale ja som chcela pekne pristať, vieš. Chcela som si to užiť a zrazu si tam trošku vydýchať. Bolo to úžasné. Ďakujem Martinovi a odporúčam to všetkým, ktorí to vyskúšajú. Dobre je, keď človek aspoň na tom počítači trošičku si nejaké tie veci omaká, pozná to a prípadne aj keď trošičku lieta. Ale zase ľudia, ktorí majú veľké sny a snívajú o tom, že to bude raz jak vo filme, že všetci odpadnú a jediný cestujúci, ktorý neodpadol, pristane, tak treba si to ísť vyskúšať. Ono to niekedy nie je také jednoduché, keď sa zdá, ale zase niekedy to nie je tak ťažké, aké to v skutočnosti je. Čiže treba prísť a si to proste vyskúšať, je to fakt, že zážitok, určite. Ja to cítim takisto za nich, že je to zážitok. Martinovi to išlo lepšie. Obidvaja trošku cítime, že sa nám točí hlava, ako keď sme boli na nejakom hodinovom kolotoči. Ale to je práve tým tréningom, takže keď to natrenujeme, tak už to bude hladké. Cessnu a Pipera lieta hockto, ale frajeri lietajú s Boeingom.